Kurs zázrakov, lekcia 134. Rozhodujem sa vnímať odpustenie také, aké je. Väčšina ľudí rozumie odpustenie chybne. V každodennom ponímaní predpokladáme, že niekto sa naozaj previnil, hriech je reálny a odpustenie spočíva v pustení viny. Kurs hovorí inak. Odpustenie sa netýka pravdy, len ilúzií. Ak je niečo pravda, netreba to odpúšťať. Odpustenie sa vzťahuje len na to, čo bolo zle interpretované. Pravda, nevinná, reálna, nevyžaduje odpustenie. Ilúzia, omyl, hriech, posúdenie nie je skutočná, môže byť pustená. Problém spočíva v tom, že my často veríme, že musíme odpustiť niečo, čo považujeme za reálny prehrešok. A vtedy sa odpustenie stáva skrytou formou posudzovania, miernejším odsúdením, pokusom napraviť niečo, čo stále považujeme za vinu. Práve odpustenie neospravedlňuje hriech. Nepredstiera, že zlo je dobré. Len rozpoznáva, že to, čo vidíme ako vinu, je chybou vnímania. Čiže to sa nestalo tak, ako to interpretujem. Ak veríme v reálnosť hriechu, stále cítime vinu a strach. Vidíme iných ako vinných. A odpustenie sa stáva len maskou posudzovania. Keď uznáme, že to boli len ilúzie, zmizne ťarcha viny, zaniká potreba posudzovania, objaví sa pokoj a úľava. Odpustenie sa vtedy stáva odpustením ilúzií, ktoré zahaľovali pravdu. Cvičenie 2x po 15 minút opakuj. Rozhodujem sa vnímať odpustenie také, aké je. Vyber si osobu, privolaj si svoje posudzovanie voči nej a za každým sa spýtaj seba. Obvinil by som seba z toho istého? Neanalizuj dlho, len si všimni a pusť hodnotenie. Keď sa objaví posudzovanie, položil by som túto ťarchu na seba? Nie. Odpustenie nespočíva v tolerovaní viny, ale v rozpoznaní, že to, čo považujeme za hriech, je chybnou interpretáciou a nie pravdou. Neodpúšťaš pravú vinu. Odpúšťaš len chybné videnie.